Taká. Kde je? Netuším. Spýtam sa ťa to už posledný krát. Kde je ten smrad? Mrzí ma to, ja neviem. Čo sa tu deje? Kopla ma do vajec. Čo si jej urobil? Nič, mami. Čo vám urobil? Nechce mi povedať, kde je jeho brat. Nemôžem, nie som zradca. Čo urobíte Elenovi, keď ho nájdete? To isté, čo Charliemu, ale dvakrát. Je u Linci Bonnie Meadow Drive 11. Taký veľký modrý dom. Prepáč, Charlie. No tak, pozbieraj sa. Veď si o to v podstate koledoval.